Jazda som tu na nič. Ktoré sa dvere otvoria tieto? No, môžete sledovať. Teraz sa buď tieto, alebo tie henty druhé. Nemôžete dať ohným obdezem, alebo to zase vyhodiť to M-ko. Chápeš, čo ti hovorím? No, chápeš ma. Tieto sa otvorili. Dobre, vás odpad bolo na Samarie uhnutý. Kde to je? Aha, tu. Zavreté. Založeno. To vydrží to natáčať. Počkáme, keď sa on teda prejde. Super. Možno ešte stavím kam sa tým nešľavujem. Ja som geš. No možno skúsia s týmto, ak to vyhodíte M-ko, tak sú piči kubo. Tá hra je skverená. Máme sem, protože to je koniec hry. Veme toto. Viac tých vecí nebudem brať. Ešte ďalšia. Jak to tak posekuje, to by to zase vyhodilo, to chápem o tom. Nehoďte zapnuté rádio, ďalší smet. Čo je? Opäť vpadol, dávaj to sem. Toto potrebujeme aj sevneme hru. Co to s tým zase? No a tých rekaličok, Pane Bože, a dám šiestu. No. Ešte posledná som happy. Čakaj, dáme úvodnú hru, to sa ešte spraví. A mi to prejde, ale jak to vyzerá, tak tu. Bereme zever baterku, daj to sem, nedaj to na hento, ja neviem čo to je. To asi zostalo. Stop, prečo to dostalo? No, bereme svietiť, ale nebudem to asi svietiť. To je trestná hra. Bereme to tu. Tak kude mám ísť? Dobre, tu poslednú baterku. Ideme sem. A čo je? Čo to nejde? What? Kde to je? Come on, kde to je? Tu. Co mám toto je?
Ja co budem dávať, lebo vyzerám, tak to furt vypadáva. Tam to sem. Bram. Koľko máme? Dva, koľko si jestí. A pevný karičník, keby náhodou vám chceli zabiť. Tak, ešte si prosím sa natočím nejakú z tejto hry, keď to bude 15. Ešte máme čas na to. Quiet. I hear something. Yep, I hear you. Will do. Gotta Co go to get robi the ja? others. Something's going down. There's always something going down. Come on. We don't want to piss him off. Follow me. Kaj to bol ľud ešte jeden? No zase je to, no, lebo je plné. Není to plné. Čo by, no, zase sem tu, dáme to. Si posilnú časť. Keď ma trafi, tak to vypnú ma ani to. Koľko mám miesta na tom telefóne? Už menej, že? Potichu choď. What's the emergency? Nerýchlejšie, to ti nikdy neujde ten čas. Ešte máme ešte deparatívny, my sme stále utekať. Ja si na to píše, aby to tu je. Ja sa to ten... Nechoď po to. No. Keď sme spotrebujeme, to máme aj to. A nesmieme to čo. Sme ich, akože ich stále vyhýbať. To máme, dobre. Ideme to robiť. Zaskovať. To chceš nebo. Je hlavne, že to nemám, to je gravíry. Počkáme na to. Ak ja to baví hrať, ale keď dám sa kúpiť na tú hru, to mám to na komu to hrať celý rok. A túto hru. Sa ma to baví fakt hrať. Someone's gonna have to tell the boss. Boss? He's a goddamn store clerk. Počkaj, kde on asi? Maybe you think you could do better. He's not saying that. Poďme von. Just saying. Just stop saying. No to dneska na telefóne, to sú aký vozík, pebroha. Je ďalší. 5 seconds. Kto je? Pane Bože. Jak sprintoval. Jak sprintoval. Čakáme. Každá, dávaj, hneď save, keď ma chceli zabiť. Hneď save tiež dávaj. Tak, máme ho. Tebe ďalší bude save station. Tak to dole. Aha, tam je to. Je tu nič. Pohyba tu je. No, to mám pri sebe. Takhle to faka. Určite Alexu. Still close by. Follow me. Jednu za ňou ľud, to vážne. To je nejaký, to vieme. Tu je ľud. Teraz sme sa našiel. Keď stojíme. Mám už 6 rekážiček, to je akože figu, alebo robu. Saviam to teraz si ju. Kade máme ísť? Teď sa určite ideme, stade tu. Tak. Keď si hlavne daleko. Ďalší. Jak to je, dávaj. No, kakaj to dáte, ale už mám plný riť. Dobrý, jeden tu. Je toto? Teď sa lečíme. Idť už.
neviem, koľko je ten minár. Okay. To sme ho raz pozerali, nie? Čakaj, dám pauzu.